Macedónsko. Krajina, ktorá začala písať nový príbeh v mojom živote. Nevidná reakcia na inzerát o hľadaní parťáka a zrazu som prvýkrát v živote navštívil Balkán. A nebol som pritom sám. Dvaja ľudia, ktorí sa nikdy predtým nevideli. Ja a ona. Vydali sme sa na prechod cez Šar-planinu, čiže pohorie na trojmedzi Albánska, Severného Macedónska a Kosova. Naše putovanie začalo v dedinke Vratnica, odkiaľ sme ešte v ten deň vyšli na chatu Ľuboten. Dopriali sme si výdatnú večeru a dobrý spánok, aby sme ráno mohli pokračovať smerom do hôr. Čakali nás horúce dni a dobre sme vedeli, že dostupnosť k vode bude obmedzená. Toto bola jedna z mála studničiek, na ktoré sme pri putovaní narazili. Takže report po v podstate druhom dni alebo večer druhého dňa. Tak nabrali sme si akurát vodu. Tam niekde. Bolo treba zísť 100 metrov nižšie. A tu nie sú žiadne studničky, ale parádna vodička. No a dnes ešte uvidíme, či pôjdeme aj tam ten kopček za mnou, alebo sa uložíme niekde tu. Ale zatiaľ paráda, keby ho takto vydržalo, tak pecka. Mnohé úseky boli posiate veľkými kameňmi bez natiaľného chodníka. Slnečné lúče nám dávali zabrať, a tak sme boli nútení vyskúšať aj topenie snehu. Príroda je tu však nádherná. Šar-planina ponúka poriadny kus nedotknutej krajiny s minimum turistov a pravými zvukmi prírody. Po vysokých teplotách boli na ďalšiu noc hlásené búrky. Preto sme sa rozhodli, že zídeme z hrebeňa do dediny, kde sme aj prespali. Toto rozhodnutie nám otvorilo príležitosť vydať sa nahor chodníkom, ktorý vedie popri vodopádoch. A tie sa fakt oplatí vidieť.
krásne, ticho. Naša cesta vedie nejako takto. Takže sa tešíme a ideme na to. Tam niekde beží medveď. Ty, riadne šprinty, vidíš, ako ide rýchlo? Taký má bielý chrbát. A on podľa mňa, on bol tu, kde si nás počul, tak sa rozbehol, lebo on takto Asi videl, jak tam bežal. No a tam sa chystáme prespať. Akurát tam bežal medvedík trošku nižšie. Tak sa tam ideme pozrieť. No toto musím zdokumentovať. Vyšli sme hore na hrebeň. Tam niekde. Tuto sme zbadali medveďa. Takže takto bežal nejako dole, ako nás nejako počul, ako sa rozprávame. No a chceli sme ísť sem, prespať na tieto chatky, jedna druhá. To je to akože brutálny bordel a je tam nejaká taká prelomená strecha. A samé konzervy, topánky a všelijaké matrace a hlúposti. Tak sme sa rozhodli pre túto, akurát sme tam polovicu veci poopravovali. No. Jaj. Tak nedali sa otvárať ani zatvárať dvere. Takže to je vyriešené. Na pohodu. A tu boli takto iba takéto kamene. A vlastne takto nejako sme to vyriešili s tými doskami, ktoré zase boli v tejto miestnosti. Takto poopierané. Toto je ešte takáto miestnosť. Ale tu tiež všelijaký bordel, dosky a neviem čo. A tu vlastne ešte bol taký bordel, igelity nahádzané a nejaké obhorené dosky a tak. Tak to sme prehádzali aspoň sem. Najhoršie bolo, že brutálny prievan išiel z tohto okna, tak ešte aj tam sme vlastne dali tú fóriu a ponabíjali dosky z vonkajšej strany, takže už je to úplne fajn. No a ešte na rade, ale tie dosky boli také zabohatené. Takže na rade máme tu oškrabávadlo, metla a ohýnač a zabíjač klincov. Takže asi takto. Počas týchto dní sme mali príjemnejšie počasie v podobe zvýšenej oblačnosti, čo bola pre nás úľava. Rozhodli sme sa zatiaľ vynechať týto vrch a pokračovať po macedónsko-kosovskej hranici. Stadiaľ sme išli vlastne takto krajom po celej tejto planine a teraz vlastne máme takýto terén, kde 200 výškových metrov treba prekonať, takže celkom sranda. Naše putovanie nás doviedlo k Maurovskému jazeru. Nemohli sme si však nechať ujsť pôvabné výhľady z najvyššieho vrchu Šar planiny.
A tak predposledný deň výletu smerovali naše kroky na Titov vrch. Výhľady sme síce mali obmedzené, ale rozhodne stáli za to.